Volám sa Matej Golis a som zakladateľ firmy Smartware SRO. U nás sa špecializujeme na akčné kamery, stabilizátory, fotovideotechniku, ale najmä na značku DJI. Nadšenec, začiatočník či profesionál? Na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. S touto značkou sme tu od začiatku a pomáhali sme ju budovať na našom trhu. Tie prvé kusky od DJI Phantomy, to teda bolo. Dnes sa to posunulo už úplne niekde inde. Firma DJI sa vyvíjala a my spoločne s ňou. Postupne pribudali nové produkty, ako aj segment DJI Enterprise, ktorý je teraz pre nás kľúčový. Pôsobíme predovšetkým na Slovensku a v Českej republike, kde prevádzkujeme e-shop. Na severe Slovenska máme aj showroom. Na trhu pôsobíme už cez 10 rokov. Tento rok máme dokonca výročie. Drony sú pre nás kľúčový segment. Nejde len o predaj, venujeme sa aj testovaniu, poradenstvu, školeniam a technickej podpore. Sami drony používame na dennej báze, takže zákazníkom vieme poradiť z reálnych skúseností. Samozrejmosťou je aj záručný a pozáručný servis. V tíme máme aj odborníkov z praxe, filmára a geodeta s 15-ročnými skúsenosťami. Sú pripravení vám poradiť aj pri náročnejších projektoch. Za roky práce sme otestovali desiatky modelov, od malých rekreačných dronov až po profesionálne riešenia pre priemysel a záchranárov. Vďaka spolupráci s DJI máme prístup k najnovším technológiám takmer okamžite po uvedení na trh. Myslím si, že naša sila je v osobnom prístupe. Odporúčime správne riešenie, naučíme lietať a zabezpečíme všetko potrebné. Poskytujeme aj školenia v rámci predletovej prípravy a legislatívy. Takže predajom to u nás nekončí. Snažíme sa skutočne o každého zákazníka postarať a poskytnúť maximálnu podporu. Na webe máme cez 40 000 produktov a veľa tovaru skladom, takže vieme hneď reagovať a pokryť všetky potreby zákazníkov. Samozrejmosťou je aj požičovňa a predvádzanie tovaru. Zákazníci si môžu produkty vyskúšať alebo požičať a na základe toho sa správne rozhodnúť. V prípade servisu vieme zapožičať náhradné zariadenie, aby zákazník neostal bez riešenia. Na našom blogu zverejňujeme aj informácie ohľadom noviniek, alebo ich prezentujeme pomocou náučných videí na YouTube. Naše videá majú desiatky tisíc zhliadnutí a pomáhajú nám budovať komunitu okolo dronov. Drony sú a budú jadrom našej práce. Pokojne nám napíšte alebo sa zastavte osobne a uvidíte, teda zažijete to s nami. Všetky potrebné informácie nájdete u nás na webe. Ja vám ďakujem za pozornosť a Smartware.sk, tvoje dokonalé spojenie s technológiami.